Začínajú pravidelné krátke správy. Vitajte. Po vypísaní pokrajinských a lokálnych volieb prezident Alexander Vučić dnes vypísal riadne parlamentné voľby a termín je 26. apríla. Zaželal všetkým účastníkom úspešnú volebnú kampaň a dosiahnutie dobrých výsledkov a apeloval, aby politici pripravovanou kampaňou bojovali o hlasy voličov, ale zároveň aby prebehla v pokoji a demokratickom ovzduší. Potom, ako Turecko otvorilo svoje hranice pre migrantov, dnes sa na tlačovej konferencii k tejto téme vyjadril aj prezident Alexander Vučić, ktorý vyhlásil, že ak to bude potrebné, Srbsko si ochráni svoje hranice a územie pred masovým prílivom migrantov. Predovšetkým sa do úvahy bude brať záujem národnej bezpečnosti, naše služby podnikajú opatrenia, informujú sa a rozhodnú v súlade s aktuálnou situáciou. Tentoraz nebudeme čakať na odpovede Európskej únie, ale budeme sa správať výlučne v záujme našej bezpečnosti, vysvetlil prezident. Dodal, že Srbsko má kapacitu a schopnosť odolať takémuto tlaku, prejavíme aj humanizmus a toleranciu, no z našej krajiny nedovolíme urobiť parkovisko pre migrantov. Dopravná polícia podala trestné oznámenie za neprimerané vedenie motorového vozidla na 31-ročného šoféra, ktorý na diaľnici Belehrad Šíd v časti pri Zemune, kde je maximálna povolená rýchlosť 120 km za hodinu, šoféroval osobné auto rýchlosťou 231,2 km za hodinu. Priestupkový súd mu udelil ako trest odpracovať 240 hodín verejnoprospešných prác, dostal aj peňažnú pokutu vo výške 120 000 dinárov, 15 trestných bodov a 9 mesiacov zákaz viesť motorové vozidlo. Polícia apeluje na šoférov, aby dodržiavali predpisy, neprekračovali povolenú rýchlosť, pretože to je jednou z najčastejších príčin dopravných nehôd. Príslušníci polície v Starej Pazove na podnet príslušnej prokuratúry podajú trestné oznámenie na 22-ročného muža kvôli podozreniu, že spáchal trestný čin nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Pri kontrole jeho auta značky Peugeot polícia u podozrivého našla 53 gramov drogy Speed. Pokiaľ ide o nové technológie, úsporu energií a energetickú účinnosť, elektrické automobily predstavujú reálnu budúcnosť. V Srbsku takýchto aut ešte nie je veľa a momentálne k dispozícii nie je mnoho nabíjačiek na elektrické autá, no čoskoro na trhu pribudnú srbské nabíjačky, ktoré sa u nás vyrábajú zatiaľ na jednom mieste, a to práve v Starej Pazove. Vyrába ich srbská spoločnosť IEEG zo Starej Pazovy. Prototyp nového výrobku bol predstavený na vlaňajšom Belehradskom salóne aut a v blízkej budúcnosti bude po celom Srbsku inštalovaných prvých 10 zariadení na nabíjanie. Odborníci už pracujú aj na tom, aby sa dosiahlo plnenie nabíjačiek na solárnu energiu. Spoločnosť IEEG vyrobila aj prototyp elektromobilu a ďalej rozvíjajú jeho kvalitu. Aby sa popri cestách inštalovali elektrické nabíjačky, potrebná je adekvátna infraštruktúra, na čom v spomínanej spoločnosti pracujú spolu s elektrohospodárstvom Srbska a obcov Stará Pazova. Národná služba zamestnávania vypísala 13 verejných výziev na ročné programy zamestnávania, angažovania a rekvalifikáciu, ktoré boli verejnosti odprezentované dnes vo Veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove. Zodpovední predstavitelia z filiálky v Sriemskej Mitrovici bližšie predstavili výzvy zamerané na účasť pri financovaní programov odbornej prípravy na žiadosť zamestnávateľa, ďalej refundáciu výdavkov osobám s invaliditou, realizáciu programov stážistov so stredným stupňom vzdelania, ako aj účasť na financovaní programov vzdelávania pre potreby zamestnávateľov, ktorí sa zamestnali od tohto roka. Hovorilo sa tu aj o výzvach týkajúcich sa subvencií na zamestnávanie Rómov, realizácie programov odbornej praxe, organizovanie verejnoprospešných prác pre nezamestnaných a podobne. Všetky bližšie informácie vrátane termínov uzávierok jednotlivých výziev nájdete na internetovej stránke Národnej služby zamestnávania. Dávame vám do pozornosti divadelné predstavenie v Starej Pazove, ktoré bude v piatok 6. marca. Začína o 20. hodine a vstupné je 250 dinárov. Ide o hru Všetko o ženách v prevedení Ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič-Číra z Novej Pazovy, pod ktoré sa režisérsky podpísal Alexander Bako. Ešte pripomenieme premietanie filmov. 10. a 11. marca sa v Starej Pazove bude o 18.30 premietať film pre deti Patrolné šape 2 a o 20. hodine film s názvom 1917. Vstupné je 250 dinárov.
Volejbalistky jednoty zajtra na svojom teréne odohrajú od 18. hodiny zápas v rámci tretieho kola miniligy a pôjde o prvé až šieste miesto. Súperkami budú volejbalistky Vizury. Naše hráčky sú momentálne tretie v tabuľke a Vizura je šiesta. Zápas sa odohrá v hale na ulici Branka Radičeviča v Starej Pazove. Štvrtok bude krajší než dnešok, zajtra z rána oblačno, potom by už malo byť po celý deň jasno a slnečno, s teplotami od 5 do 12 stupňov. Mierny vietor pocítime počas dňa zo severozápadu a k večeru sa obrátia zafúka z východu. A ako obvykle nazrieme do kalendára, teraz sú tu sami muži. Dnes meniny majú Jadran a Adrian a zajtra Fridrich, tak páni blahoželáme. A to už bola od nás posledná informácia, želáme vám pekný zvyšok dňa.